Ferry na čele pelotónu. Anka už končí. Aška, za sebou nedáš. Erika ide. To nemyslíte vážne. No ukáž sa, jak fučíš. Ukazujem, že dobre to je. S nimi už nikam nejdem. Ani piť, ani chodiť. Dvaja členovia výpravy už odpadli. Zle zbytky. Počkaj, Ferry. Ďalšia stovka za nami. Poďme ďalej. Rozkaz, šéfe. Pelotón nám redne. Kde máme zvyšok? Aha. Keď začala prvý rok, ja som bol zobratý na to, ale to ja nevyšlo. Prečo? Ja v tej chvíli som aj veľmi chorý. Ale akože nešla by som tam druhý Keď krát. kropa je. Dovidenia. Všetko je tu mokré a my to ešte polievame. Dosť je tu mokro, nie? Voda! Jaj. To je tá skala? Pecka. Nie? Ha? Bola si tá skala? Ďuri, máš GPS-o? Čiže jak sme vysoko? František. Ďuri, ty si domáci, však povedz nám, kde sme, čo vidíme. Máme koč hore, pozadí, spiaca bábika. Iho. Napravo máš Kubínsku holu Počkať, choď, vidím teraz, no. a medzi Kubínskou holou a kočom úplne vzadu máš Rosutec. Aha, Malú chatu. tam som bol. Super. Super, Dole super. pod nami je jediná Huty Borové. Naľavo máš Nízke Tatry. Paráda. Už nemáme. A vyliezť? Naozaj. Vyliezť ideme kam? Toto je ono? To sme kúsok. To by no. Paráda. A takto vidno Oravský hrad. Kde? Pozadí. Taká skala. Hento tam dole? Aha, asi áno. Počkaj. Tam taká žltá ona? Nie, Podzám, Oravský Podzám. Oravský dá. Priamo. Vidíš túto bielú skalu dole? No. Ale na to sa pozri. Najvyšší kopec za ňou je Kubínska hola, pod tým. A úplne vzadu, tam je Babia hora. Tohle si prostečka, že? Či? Asi áno. Už nech sa zasmejem. Ferry, ty ideš na štart, Ferry. A Ďuri, keď vystrelí, Tak skočí. Tak bež dole. tak bežíš na sivý vrch. Potom sa vystrela. Prask, prask, prask. Inak nie, nie? No a polovníci musia mať rád. Ochrancovia prírody. To sme my. Chránime prírodu, aby sa na nás medvede nepriotrávili.
jak? No ukáž sa, Ďuri. Ajaj. No už mi praskli na gate. Počkaj, Ďuri, možno budeš musieť ťahať. No to ja asi nie. Sakra. Gentleman, nie gentleman. Tu to padá. Toto je vražda priamo v priemysle. Ja už sa nemôžem ani ťahať. Neviem si to predstaviť dole. Feri, tlač zo spodu, Stanka, nevykladaj si to zle. Neviem, čo robiť zase. Ja to vás počkám. Ja sa nemám kde zachytiť. Ha. Dobre, najhoršie je za tebou. Joj. Teraz kde? No. A zvyšok pelotónu máme niekde. Kilometr za nami. Tam. Či? To nie sú oni? Ne, to sú tí dôchodci. Dobrá jaskyňa. Tady pokiaľ na boku. Ježiš, tamto niekde je Erika Zánkov. Tam. Hop. Ešte neviem, jak mi to lieta. Hop. Feri, nejak fúšíš. Čo to? Dosť. Čo to? Jak to je možné? Nevládzam. To je zlé. A sme tu. Dobrý. Tak Feri, a ešte ideme hen tam. No jasne. Po tej cestičke, vidíš, po tom hrebení. Fúha, kde to sme? Tak ti nepoviem asi len tam dozadu. Neviem, ale baníkov bude takto asi.
Paníkov, odtiaľ ide dole Spálená. To je tam, no. To je Osobitá. Počkaj. To je tam vzadu? Áno, to je Osobitá, pod tým sú Oravice. To je Osobitá, OK. Takto v pozadí. Tak. Ďalej. No. To je Babia hora v Mrakoch. Pod tým je Oravská priehrada. Tu dole dedina, to je Zuberec. Áno. To už ovládame. Ďalej, keď pôjdeš doľava, to je Oravská Magura. Aha. Dole pod nami je obec Huty Borové. V pozadí je Malá Fatra, Rosutec. Áno. Tu je Spiaca bábika, to je Choč, nad Dolným Kubínom. Spiaca bábika, OK. Tak to volajú. A tam je v pozadí Ružomberok, Malino Brdo. Áno. A ideme k Liptovskej Mare. Škoda, že je taký opart teraz. No. A v pozadí máš Nízke Tatry. Jo. Jasná, Chlpok, JNT, podobné hovada. Hezky. A tu sme my, no. Tady ten banánik. No toto je najväčšia zábava. Zosun sa ešte nižšie, musíš sedieť, takže to nohou dočiahneš na ten špic. Prečo? No, to je ono. Čo? Prečo ste tak unahlali? No? Nechcem to ide toto. Čo? A ja chcem ísť hore. Ako? Toľko turistov tu čaká, že Akože dole idú? Nechci ísť hore, Anka. Prečo? Ježiši. A to je najväčšia sranda toto. Tak počkajte ma tu. To je zlaňovanie? Vítaj, Janko. Vítaj. Vítám. Vítáš. Aha. Že ešte 5 kg hore, nie je moc vtipné. Stanka, čo? Dobre? Stanka!